Janko. Čo si pre mňa naposledy urobil? To hneď ráda takýto rozhovor, veď vieš, že môj mozog sa ešte nezapol. Kedy si pre mňa napríklad spravil raňajky? Veď si si ich nepýtala. A sme doma. Tak ja ti ich idem pripraviť. Už netreba. No a som v reči. Banánik. Nech sa páči národné menu a s týmto ma pošle do čerta. Mám to. Kde mám telefón? Objednané, teraz už len čakať. O chvíľku to bude. Čo tam robíš taký rachot? Nič sa, ty neboj. Haló? Máte tu raňajky, môžete ísť dole. Letím. Som tu. Páči sa. Ťažké ráno. Priprav sa, už sa to nesie. To som zvedavá, čo si pre mňa vykúzlil. Z tohto padneš na zadok. Začínam sa trošku báť. Páči sa. Wow, ty vieš teda prekvapiť. Oh, maličkosť. To som zvedala, čo budeme mať dnes na obed.